Dnes si ukážeme na predaj penzión Anna, ktorý sa nachádza vo veľmi vyhľadávanej rekreačnej oblasti pri Počúvadlianskom jazere. Jedná sa o najväčší tajh, ktorý patrí do skupiny najstarších priehrad na svete. V okolí sa nachádza množstvo stánkov s občerstvením, ale aj požičovňa člnov a vodných bicyklov. Príroda v okolí ponúka bohaté možnosti na hubarčenie, glamping, turistiku k vrcholu Sitno a za 15 minút ste v srdci mesta Banská Štiavnica, kde môžete tráviť dlhé romantické večerné prechádzky skúmaním jeho histórie. Súčasťou penziónu je rozľahlý pozemok, na ktorom stojí aj zariadená gastroprevádzka, prístupová cesta a záhrada. V okolí penziónu je dostatok miesta na vybudovanie parkovacích miest v prípade prerobenia penziónu na apartmánový dom. Keďže budova ponúka viac než dosť metrov štvorcových využiteľnej plochy, môžete si ho prerobiť na luxusné letné sídlo podľa vlastných predstav. Momentálne sa v penzióne nachádza 9 izieb so skoro 40 lôžkami, takže si vieme predstaviť aj možnosť využitia ako dom pre seniorov, sociálne zariadenia, komunitné centrum, na firemné školenia alebo teambuildingy, detské tábory, wellness alebo rekreačné centrum. Budova je z časti podpivničená a okrem prízemia ponúka bohatý priestor ďalších 2 poschodí. Vzhľadom k rozvíjajúcemu sa turistickému ruchu pri Počúvadlianskom jazere sa jedná o jedinečnú príležitosť vlastniť túto nehnuteľnosť s bohatým príbehom, ktorý vám radi rozpovieme na osobnej obhliadke. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala tak ako mňa, dohodneme si spoločnú obhliadku a všetko si ukážeme.